Ale... Žiadne ale, muž nosí žene kvety, keď sa cíti previnil. Alebo teda, keď ju podvedie, ale v tomto prípade je správne A, takže... Moje posledné a jediné ospravedlnenie na tú vec je, že ťa až príliš milujem na to, aby som čo len na sekundu pripustil, že by mi ťa mohol ukradnúť nejaký Filip Balog. A už nikdy nedovolím, aby akýmkoľvek spôsobom zasahoval do nášho vzťahu. Jediné, čo potrebujem, je tvoje odpustenie. Odpustíš mi?